pes vakerel palo Roma, palo Purikano dikiben musajte prijanel kaj love amen nasas bud. Sigeder nasar he. Teoroma kamenas tegaru velvare savo barva lipen, nek sigeder odásas osomna kaj savokana kampelas lenas tekoj peha. Evrama pezimár vysardia, akana cinkeras androboti, pašo sakodive sutno dživipen, kaj jas odoj potina Slovenca. Te amen čala vela odáso pes zatodia Andro Purikano ke Slováčiko, ela odáhoj pes prilala o euro, Andro Berš, du jezerat heňa. Tekama stedživel, techal, te potinel vašo kera, musaj vašo dá te potinel. Vaj sarkaj se Lovenca. Vajte tu men himvare ko Andraver puf, vajte sa nas tu men Andraver puf, vajte diklan Andro televizoris džanen, oj Andraver puf spočinal avre Lovenca sar ade pre Slovačiko. Vaj sarkala love. Pre bareder serala Europa, keri pes potinel Lovenca, save pes vyčinen euro. Le euroha by majna haste potinel teamen, Andre Slováčiko, berše star du jezera te eňa. Fenem peske ojoda hela až Andro Berš, du jezera he eňa. Hinamen prademek calo Berš, soske pes vakerel palada imar akana. Hinoda bud loko, preoda kana pes prilela o euro, pes priliktina ha savore, calo jek Berš. Januári stargiano, decembros, pes penala Andro Brusel, ojči počíná heamen pre Slováčiko euroha. Savore si kľuváha, soamenge oda prianela. Čala vela oda akor teamen, leromen. Čačes, dumines pes kojo romaďane, no ja volo euro. Po niektorí nevedia rátať, čítať, počítať, takže neviem, jak to je. Myslíte si, že Romovia si budú mať asi najväčší problém? No budú mať problémy, to určite. Budeme mať viacej peňazí alebo menej peňazí v súvislosti? Počítajte, priemerný človek, ja neviem, koľko tu bere. 1700, to je v eurách koľko? Čo dostane, 30 eur alebo 40? 40 alebo 50 eur, dovidenia, to je všetko. Myslíte si, že bude problém aj v obchodoch? Budú mať Romovia problém aj v obchodoch? Bude. Tam sú veľa mince, veľa tie mince malé a bude veľký problém na tieto ceny tu. To je to 10 korun, 12 korun, to je len 20, 10 centy, 30 centy, 35 centov a to bude veľký problém. Pre takých, čo nemajú ešte vedomosti. Ale musí mať urobiť tie peniaze, musí do obchodu ísť, že čo jak, musí deti naučiť. Všetko, no, to je, aké by teraz do školy sme išli všetci, naraz. To je také pre nás. Je to niečo dobré. Presne, že to, ale až na to veľmi. Lebo redaktori znie, hej, poviem, možno polovičku stadiaľ vedia, čo to je, a polovičku nevedia, čo to je. Lebo... No tak, idú na dovolenku, hej, tam a vedia, čo to je, hej. No ale taký, čo ešte je chudobný, jak pôjde na dovolenku, keď nemáš čo, hej. Vy ste sa už stretli s eurom? Viete, ako vyzerajú tie bankovky? Čo je pre nich typické? Viete to povedať? S akými bankovkami si sa stretli vôbec? 5 eur, 50 eur. Vy sám ste sa stretli už niekedy s eurom? Mali ste tie peniaze v rukách? Nie, ja ešte to ani nevidel. Nepoznám to. Rád by som to videl a spoznal. Čo nám to prinesie? Dobrotu. Dobrotu, jak teraz. Lepšie bude. Vy alebo vaši blízki ste sa stretli už s eurom? To ešte nie. Ešte nie? Ja už viete, veľa roky mám toto. Dneska som tu, zajtra už 180 roky mám. Kaj amen oleske buter te achaľu vás, dyňa vaj keď si púčibi na olen, so oleske nek buter achaľon, Andre Nípakeri, Banka Slováčiko. Euro pre chudobných ľudí alebo pre tých, čo sú v sociálnej sieti, bude viac či menej znamenať to isté, ako aj pre tých, čo sú bohatší. Čiže každý jeden z nás sa musí naučiť pracovať s novými peniazmi, s novými bankovkami a mincami. Budeme si musieť zvyknúť na nové ceny, ktoré budú nominálne, tie číselné ceny budú nižšie ako dneska, ale takisto aj tie príjmy budú zodpovedajúco tomu prepočítané do eur. V celku euro by nikomu nemalo ubrať z príjmov, keďže príjmy sa prepočítajú tým istým kurzom ako ceny, alebo dlhy, alebo majetok. Je to na nás všetkých, aby sme sa naučili, ako s tým pracovať a aby sme vedeli využiť tie výhody, ktoré potom od eura očakávame. Ale čo je asi najdôležitejšie z celého zavedenia eura, že očakávame, že v priebehu niekoľkých rokov euro výrazne pomôže slovenskému hospodárstvu
A nakoniec to teda bude znamenať aj vyššie platy, vyššie dôchodky, vyššie príjmy pre väčšinu obyvateľstva. Nie úplne pre každého, ale pre väčšinu ľudí. Samozrejme, euro má aj svoje nevýhody. Za prvé to, že ho ideme zaviesť, bude stáť aj nejaké peniaze, aj nejaké úsilie. Stratíme časť našej nezávislej menovej politiky, ale myslím si, že tie výhody výrazne prevyšujú nevýhody. Ennyi banka Slovátikko pririhtinen Androbes 2006 Barsave prekalo Roma, ka jeketáne sikluvaha. So oda ela, pendia a menge o šerutno, le telune výboriskero palo zathoviben o euro ande Slovátikko o Ivan Hricko. Dikaz hoi bute romane manusha jivenando barochori pen tando thana save hine ocide. Vashodahim prekalende buterval pareder teachayol nevi pena save avenande amari pufpalo love. Vashoda amenlenge kamastežuti. Okerla bararanya kero la puvakera banka hakerel prekalo Roma buter droma sarlenge težuti Andreo dahoj feder telen o neve love save avenande amari puf. Hinoda Romane Lila, Romano Magazino zande Romani Chip, Dumina hoj kamahatekerel he radiovakero lapos, hoj savore Tana tel zaile prekalo Roma, vašodábo amen dikha sar Romano keranda amari puvla bararanya kero, hoj prekalo Roma nane dosta nevi penataj jani penapalka da čeri ben savo avel, ande amari pu vašodábo Roma jiven ando andre pandre tana, andre save na aven o nevi pena prekalende, hinamen nevi pena prekalo manusha save jiven ando forova, vajando tana kaj nane pare stelelo a nevi pena, taj amare Roma jiven ande aj set tana, ola čore Roma, kaj nađal kanči prekalende. Keras prekalende aj sed Roma, hoj feder teachajon odaso avel kelende, ande amari puvašodabo o love peščerinen. Hino da sa ande Romani čip, hoj feder teachajon ala nevi pena taj džani pena, težal kelende, taj amaro dromin avke kerdo, hoj savore buťa džanapalo Roma. Vašoda hoj feder teachajon. Oda nevi penso ade avel. Oda oj palo euro mošina ste si kreli Marakana džanas. Soprada penen tumen. Myslíte si, že v médiách a treba z televízii v rozhlase je dostatok informácií o prijatí eura? No tak myslím, že je, ale tak tí, ktorí do toho sa... No ja si myslím, že keď príjmeme euro, bude viac... Tí, ktorí sa nerozumejú do peňazí, budeme viac okradnutí o tie centy a toto, ale čo sa týka toho eura, no neviem. Neviem, či je to viac informácií. No, ja sledujem televíziu, takže viem, že ako to vlastne. Ale ľudia, títo naši z Lunika určite nevedia, ale vedia, že čo to príde, že aká chudoba ešte nám príde.